gazdovský dvor. Ako to tam vyzerá? V telke to robia takto. Na gazdovskom dvore môžeme vidieť veľa strojov a nástrojov, ktoré pomáhajú gazdom pri práci. Okrem strojov sú tu aj rôzne stavby. Pozrime sa, kto býva tu. Krávičky. Hlavnou potravou kravičiek okrem paše je seno a jadrové krmivo, čiže pomleté zrno. Nesmie chýbať ani voda. Chováme ich hlavne kvôli mlieku. Po nakrmení kravičky podojíme. Po podojení idú von na lúku, kde trávia zjedenú potravu. Teraz sa pozrime na teliatka. Sú to mláďatka kravičky. Kým sú maličké, pijú mliečko. Neskôr jedia to isté, čo ich mamičky. A tu sa kto skrýva? Sliepočky. Práve sa ozval kohút. To je on. Sliepky krmíme zrnom, škrupinkami z vajec, trávou a samozrejme potrebujú aj vodu. Chováme ich kvôli mäsu a vajíčkam. A hurá na praženicu! Za týmito dverami bývajú kone, ale teraz sa pasú, tak im zatiaľ vyčistíme stajňu. Ešte si pre ne pripravíme seno a jačmenený šrot, ktorým ich krmíme. Vezmeme postroj a ideme za nimi. Tieto koníky sú ťažné. Pomáhajú nám pri ťahaní dreva z lesa. Kde by sme sa ešte išli pozrieť? Mohli by sme ísť tadeto. Aha, mačka. Mačka tiež žije na gazdovskom dvore. Jej úlohou je chytať myši. A toto je kto? Prasa. Prasiatka krmíme kukuričným šrotom zmiešaným s vodou, ale tiež zemiakmi, šupkami z ovocia a zeleniny. Samozrejme tiež nesmie chýbať voda. Chováme ich hlavne pre mäso. Vyrábame klobásy, jaternice, slaninku. S prasiatkami sa rozlúčime a ideme ďalej. Kto vie, aké zviera nás tu čaká? Čože? Auto? Nuž gazda potrebuje zájsť aj po krmivo či veterinára. To je Ujo doktor, ktorý sa stará o zdravie zvieratiek. Po dobre vykonanej práci sa na gazdovskom dvore nájde určite aj niečo pod zub. Nadojené mlieko sa zohreje, scedí a o chvíľu máme z neho chutný tvaroh.
Okrem tvarohu môžeme z mlieka vyrobiť aj domáce maslo, brínzu, ktorú použijeme na halušky, ale aj lahodné syrové nite. Mňam! Ešte pár hltov mlieka a sme síti. Objavili sme tu veľa zaujímavého, teda sa vráťme naspäť do triedy. Wow, to